Dobré ráno, dobré poledne, dobrý večer, dobré odpoledne, dobrou noc. Je jedno, kdy nás posloucháte, mé jméno je Martin a já vás vítám u další epizody podcastu Gay Guys. Mým dnešním drahým hostem je Jan Nino Koller. Ahoj. Ahoj. A tématem dnešní epizody bude onemocnění HIV, by se dalo říct. Pak to bude občanské sdružení HIV AIDS Slovensko. A pak to bude taky tvůj život trochu. A pak to bude obecně vůbec situace na Slovensku versus třeba situace v Čechách. Tak to tak jako nějaký na úvod takhle, abyste věděli, co bude tématem dnešní epizody. Ale ještě než začneme, tak já si samozřejmě neodpustím mé již obvyklé promo okénko, takže vážení a milí, neváhejte a klikejte www.gayguys.cz, kde samozřejmě najdete plno různých epizod, najdete tam i možnost, jak podcast podpořit a předplatit si ho, abyste získali epizody o týden dřív a abyste získali epizody i s bonusovejma dodatkama, který k tomu nově dělám. A taky tam najdete proklik na shop.gayguys.cz, kde si můžete koupit merch, to znamená nějaký trička, kšiltovky, batušky. I Nino si jedno tričko vybral, takže si bude odvážet domů na Slovensko krásné černé tričko Kinky Guys, takže neváhejte. A ještě jedna věc, máme spolupráci s gaymegastore.cz, takže slevový kód je GayGuys10. A když nakoupíte na Game Megastore a zadáte v košíku tenhle ten kód, tak získáte 10% slevu. Takže různý hračky, pomůcky, skáka, asi si to umíte představit, co tam tak mají. Neváhejte a kupujte krapet laciněj s Gay Guys 10 slevovým kódem. Tak, toť promo okénko. A my můžeme se do toho klidně vrhnout. Já mám na začátek vždycky takových pár všetečných otázek. Takže kolik je ti let? Ale 33, budem mať 34. Krása. 33. Dneska to budeme mít, jak jste si všimli, takový československý, takže já jsem z toho úplně nadšený, protože já tohle to miluji. Odkud pocházíš a kde žiješ? Pochádzam z Bratislavy, narodil som sa v Bratislave a aj tam žijem. Takže, ale žil som aj na východnom Slovensku 15 rokov, ale naspäť som sa vrátil do Bratislavy. Skáka v Blaze je Blaze. Blaze. Praze. Co je tvoje práce, nebo co jsi třeba vystudoval? Študoval som strednú zdravotníckú školu, ale odbor master, nie ako asistent alebo sanitár. A tomu som sa aj venoval, v podstate som aj chcel a možno sa k tomu dostaneme. Ale momentálne som dobrovoľne nezamestnaný, ale robím grafiku, fotím a vlastne to OZ-ko a ešte ďalšiu takú poviem prácu, takže nenudím sa. Nenudíš se, to je krásný. Jak se identifikuješ? A v akom zmysle identifikuješ? To je taková záludná otázka ode mě. Samozřejmě, jak to kdo jako cítí, může se na ně odpovědět různě, ale úplně jako původ té otázky je myšleno z pohledu jako genderu. Jo? Takže jestli si tak ja som jako gay, muž, no. Gay. Tak to by bylo třeba z pohledu genderu, že jako muž jako gay, no. Tak to je vlastně spíš už z pohledu třeba sexuální orientace, což je taky v pohodě. A já to schválně takhle jako dávám, aby lidi na to mohli odpovědět různě. Já už to nesmím vysvětlit, mě posluchači za to strašně jako dávají sledu, že to furt vysvětluju. Takže tak. Takže tak gay, jako muž v pohodě úplně. A jsi single nebo zadaný? 9 rokov single. 9 roků single. Takže vážení a milí, nějaký kontakt určitě najdete pod epizodou, jo? Kdybyste třeba chtěli tady Ninovi napsat, tak není vůbec žádný problém. My se dneska, ještě než se dostaneme k tomu prvnímu tématu, tak možná nám vysvětlit tvoji přezdívku, protože Jan Nino Koller, a tak já jsem se hned ptal před natáčením, co znamená Nino, jsi říkal, že to je přezdívka, tak jak jsi k tomu přišel, taký přezdívce? Ono to vzniklo, kamoš proste bol v takom lepšom stave a volal ma rôzne, Janino, Janči a tak, a vlastne vzniklo Janino a tým, že bol v tom lepšom stave, tak vlastne povedal, že ja Nino, tak z toho vzniklo vlastne Nino. Okay. A vlastne deň mojich menín, čo je 23. jún, ak sa neviem, tak v tom rovnakom dátume ako Jan je aj rovno už aj Nino. Takže je to už aj oficiálne v kalendári, aspoň slovenskom. No ve slovenském možná, nevím, jak v českým. A v lepšom stavě, co to znamená? V takom inom stave. V takovém inom stave. V lepšom stave, inom stave. Dobře. V takom kontaktnějšom stave. Aha, ok, tak jo. Super. My se pobavíme trošku v té první části o tvém příběhu. Ty vlastně žiješ z HIV,
Tak jestli nám k tomu řekneš, jak jsi se třeba, nebo vůbec ten tvůj příběh, já schválně položím takovou jako otevřenou otázku, jak jsi k tomu přišel, jak se to stalo, jak vůbec se ti žije a podobně. Tak ako ono je to dlhý príbeh, akože úplne od začiatku a až po koniec, ale ja som mal som priateľa, potom sa rozišli, rok mi to trvalo, keď som nejak spracoval, a potom som mal rok a pol vlastne stáleho milenca a následne na to rok sme to akože skončili a ten rok vlastne 2018, keď to začalo, tie symptómy v januári, čo bolo vyčerpanie, únava, také tie prvotné. A to vtedy som nepripísal vôbec nejakému ochoreniu, lebo akože to, jednak mal som veľa roboty a človek je prirodzene unavený a vyčerpaný. No a vlastne takto tie symptómy pribudali až vlastne v novembri mi to diagnostikovali na moje národky a do toho novembra tie symptómy boli vlastne tie únava, vyčerpanie, potom bolo v pohode, potom nastal vlastne chudnutie, nočné potenie, ale v zmysle v tom, že ne, že niekto si spotí zátylok a teraz akože som sa spotil, ale to je ako kompletne celé telo niekoľkokrát cez noc, čiže je to reálne nepríjemné, radšej by som mal 100-krát horúčky ako raz zimnicu. A vlastne na to nasledovala zimnica s tými nočnými poteniami a rapidné chudnutie. Nebolo to akože nárazové, ale postupne možno po 2-3 mesiacoch som jednak aj ja bádal na sebe, že teda som schudol, ale ten november bol taký extrém, že dobré, ja nie som akože nejaký vymakaný, ale teraz som 70 a som mal minus 12 kg dole. Takže reálne som vyzeral strašne. Ťažko sa mi chodilo, otvoril som napríklad myčku alebo práčku alebo niečo, úplne že smiešný úkon. A bol som extrémne unavený z toho, vyčerpaný a zadýchaný. A to vlastne aj tá chôdza, ťažko sa mi vstávalo, vlastne tie kĺby. Ani ne, že boleli, ale to je také, že reálne nevládzeš stať z tej postele, že aj si schopný, ale proste nevieš tú nohu nejakým spôsobom aj nie, že ovládať, ale nemáš tú motoriku v tých nohách a tak ďalej. A vlastne potom som už aj strácal hlas a už v oktobri som, tak nejak tuším, v oktobri som už mal aj takú prvú kandidózu, to je taká hubovitá pleseň v ústnej dutine a úplne tak akože v začiatku to som aj nevedel, že čo to vlastne je. No a v tom vlastne koncom oktobra už som bol v takom stave, že som reálne cítil, že ma niečo znútra rozožíra, reálne. No a vlastne v tom novembri som išiel, ja tiež žijem s maminou, takže som išiel s ňou, lebo proste bol som nevládny, akože došiel by som tam sám, ale keďže som ani nevládal, tak išla so mnou a vlastne môj všeobecný lekár vedel, že som gej, ja som s tým úplne OK a hovoril, prvá otázka bola, že kedy si mal sex, ja, že prvá asi pred rokom, alebo tak nejako, ako úplne od januára som to vôbec nemal. Lebo ani chuť na to nemáš a tak ďalej a medzi tým som stále robil, takže asi šípil, že koľka teda môže byť, alebo čo môže ísť a bol som apatický, schudnutý a kopec symptómov a im asi došlo, že asi čo to môže byť. Tak mi spravili výter z ústnej dutiny a to keď sestrička uvidela, ja už potom v tom stave, keď som tam bol v novembri, tak to som mal, to si nevidel ružové ďasno alebo ružový jazyk. Ale tá kandidóza bola úplne, že je totálne zase zosypaná bielou, to máš jak pleseň. No a vlastne týždeň na to som prišiel pre výsledky, cca môj deň narodenín a došiel som tam už akože fakt v tom, ono tým, že čakáš na tie výsledky, tak ale že mal som pocit, ale reálne to tak, že tie symptómy ti pribudali za ten týždeň trojnásobne. Okay. Asi to podvedomie, že asi čo to môže byť a ja som bol v takom stave, keď som tam šiel pre tie výsledky, že asi je mi jedno, že čo to je. Ale nech už viem, čo to je a môže sa to začať riešiť. Takže to som došiel tam a mi povedal, že máme pre mňa dobré správy a povedal, že mám teda HIV, syfilis a kandidózu. A v tom momente som to bral tak, že OK, akože sa mi uľavilo v tom zmysle, že viem, čo to je a môže sa to začať riešiť. A hneď mi povedal, že kam mám ísť a papiere a akože fakt s kľudom, že akože neumiera sa na to a ja som povedal, že nech mi to všetko píše, kam mám, čo mám ísť, lebo ja som to proste nevnímal. Ako vedel som, že čo mi povedal, ale už som mal také okno, že tak mi to písal, vlastne keď som vyšiel von, tak som volal mamine, že teda mám toto, mamina rovno išla vlastne z roboty domov, takisto z Segre a možno tá cesta od lekára ku mne trvá pol hodinu. A ja si vôbec nepamätám. Nastúpila, viem, že som vystúpila, mám okno.
A vlastne ešte som písal také dobrej priateľke, ktorá vlastne bola u nás vtedy doma, alebo strážila malého psa nášho, že teda zistili mi HIV a vtedy som jej tuším napísal niečo také, že pochopím, ak sa ma bude, alebo ak sa ma bude bať objať, alebo niečo v tom zmysle v tej danej chvíli a vlastne sme došli domov a vlastne v ten deň sme išli na tie kramáre, kde vlastne liečia nás pozitívnych na HIV. A to bolo okolo 1:00 po obede a viem, že tam inak naša nemocnica vyzerá v dosť nepríjemnom vzhľade ani nič a som tam sedel s maminou a nikto tam nebol. Nemocnica je vnútrajšok z roku pána a došla tam sestrička, ja som tam sedel a ona ma chytila za kolena, sa pýtala, ako sa volám a tak a že neboj sa, že bude to dobré, že my to akože ti pomôžeme a tak toho som sa aj bál, že vlastne akí budú tí lekári, že napriek tomu, v akom stave som bol, až kým mi ona dala, im naložila, že tak môže sa to, aj to tvoja vina, tak to by som asi nedal. A vlastne ona bola ten prvý kontakt, ktorý som vôbec mal a vlastne dodnes tam je a dodnes je moja sestrička, ktorú najviac milujem, lebo Daniela je profesionál. A vlastne všetci tam, ktorí sú od lekárov po sestričky, ktorí vlastne nám pomáhajú v tomto a vlastne robia to k svojej práci ešte nás, kvázi pomimo, tak o to väčšie vďaka. Takže ty jsi vlastně teda dorazil do té nemocnice a tam nějakým způsobem se začala řešit jakoby ta první léčba, nějaký další postup. No áno, tam mi zase zobrali ich odbery, čiže museli potvrdiť tú pozitivitu, keďže to bolo od lekára môjho, je to reálne seba svoje vlastné. Ale vlastne hneď, ja som mal vlastne CD4, keď vieme, čo to je proste hodnota imunity, laicky povedané. U zdravého človeka je nejakých 500, 700 až vyššie v zdravom stave. A ja som mal 27, čiže mne stačila reálna možnosť myšľa nádcha, aby sme tu asi nesedeli. Takže, a tým, že som mal vlastne HIV, syfilis a kandidózu, takže najprv som musel riešiť tá kandidóza, potom syfilis a až potom to HIV. Takže moje šťastie bolo to, že napriek tomu, že som bol zdravotiak a vlastne sa hovorí o zdravotiaku, že sú hypochondri a všetko si dajú nejaké medikamenty, tak ja som vôbec. Toto bolo moje šťastie, pretože ten organizmus tým, že nebol zvyknutý na tie lieky rôzne, tak vlastne rýchlo začal účinkovať tie antiretrovirotika. To bolo akože moje šťastie, že v tom stave to telo rýchlo začalo vstrebávať. Aj keď akože kontraindikácie tam boli, alebo vedľajšie účinky, ale pomerne ani nie pol roka som bol kvázi na nule. Takže poměrně rychle začal reagovat. Já když ještě bych se vrátil k tomu, tak vlastně to trvalo pouze jakoby rok od nějakého toho rizikového kontaktu, kdy teda nejspíš došlo k té nákaze, jestli jsem to správně pochopil, do toho momentu, kdy si vlastně byl v takovémhle stavu, který už byl jako, dalo by se říct, velmi špatný nebo dost rizikový, že vlastně totálně jakoby vyčerpání i co se týče té imunity, takže to nebylo úplně dobrý. To je poměrně rychlej postup, protože co já teda nejsem žádný odborník, ale co já mám informace, tak vlastně může s tím člověk jakoby žít poměrně dlouho, aniž by si toho všimnul. Tak ty vlastně po tom roce si všimnul poměrně jako významně. Áno, pravdepodobne ja som ten vírus mal v sebe asi možno 3 roky. Vlastne mal som frajera, potom som mal pauzu a potom som mal vlastne stále milenca a potom som mal tie príznaky. Takže áno, asymptomatické alebo bez príznakov môžu byť na HIV aj 10 rokov. Čiže ty reálne nemusíš vedieť, že to máš, ale reálne to proste roznášaš. To je v tom také... A ty si na žádné testy vlastne mezi tým třeba... No pred tým vzťahom som bol a chodíval som, akože som chodila že pravidelne ako na klavír, ale ako ja som o tom prednášal vlastne ešte v roku 2008, tuším ešte, keď som študoval zdravotníckú školu. Ale čiže vedomo som nejakú takú mal, ale nejak si to vypustíš z hlavy, lebo to už boli roky, ale na testy som chodil. A viem, že som bol pred tým vzťahom, čo som mal. Takže to vlastně možná bylo díl než ten rok. Já jsem myslel, že to bylo jenom ten rok, ale takže když se zakazil vlastně přesně jakoby nevíš, ale možná to bylo jakoby delší dobu. Wow. No, to se stane samozřejmě jako hned. To dřív jak na nový boty. Tak na to možná už navázat, dneska možná budeme takový jako trošku poučení, ale vlastně na to navázat hned tím, že je důležité se testovat
aby člověk jako věděl, když už nedej bože se něco takového jako děje a pak samozřejmě nějaká prevence. Tím se možná dostáváme rovnou vlastně jakoby dál, protože oni se ty témata prolínají. Ty jsi založil vlastně občanský sdružení, které se jmenuje HIV/AIDS Slovensko. A co tě k tomu vedlo založit to občanské sdružení a čím se tam zabýváte? No, ono, aj keď som vlastne zistil, že som diagnostikovaný na HIV, tak dobre, dal som sa z toho dokopy. Keď som bol relatívne na tom fajn, dobre, potom nastali depresie, úzkosti a podobne. Čiže ďalší rok mi trval, keď som sa z toho celého dostal. A potom, tým, že som zdravotiak, tak som si vytvoril profil na Instagrame HIV Slovensko, ktorý je vlastne dodnes. S tým, že teda idem tú verejnosť nejakým spôsobom vzdelávať alebo robiť nejakú osvetu v tom, že čo to je, ako sa to prenáša a tak ďalej. Proste len také, keď som mal čas, tak som tam dal. No a časom som zistil, že ľudia sa chytajú, pribúdajú, pýtajú sa a ja, že ty vole, že tak asi nikto tu vôbec toto nerieši a tak potom hovorím vlastne mamine, že som rozmýšľal nad tým, že založím vôbec nejaké asi občianske združenie, vlastne to asi volá ináč. A tak bola ticho, že vlastne však len takého rozmýšľal som. A potom vlastne kamoš, ja som si potom urobil na Greenery profil. Najprv som tam mal len logo, alebo vlastne symbol HIV. A potom vlastne chalani písali, že tým, že videli ten symbol, ja som aj niečo mal napísané. Vlastne povedal, že čo? A začal mi vypisovať, že aha, je tu niekto, kto to má koniec tvárov, ale že teda má tam nejaký ten profil toho. No a vypisovali mi, potom vlastne tí chalani pribudali a zistil som, že OK, sú fajn, podobne na tom ako ja. A začali sme sa o tom baviť, že s čím je tu problém. Že vlastne oni nemajú nejakú takú, alebo my sme nemali takú nejakú komunitu nás, kde si môžeme reálne sadnúť a baviť sa. Lebo akože to boli fakt veci, ktoré, či už to duševné zdravie, alebo nemajú sa s kým o tom porozprávať, čo sa týka liečby, čo sa týka, ja neviem, života ako takého. A to vlastne pribudalo. Potom sa hovoril ako v mojej partii, že teda nad tým rozmýšľam. Hovoril som to vlastne aj na tých kramároch. A väčšinou tie reakcie boli také, že nechod do toho, lebo ľudia sú zlí a proste je to predsa len Slovensko, nie je taká mentalita vôbec na to pripravená. Už to, že si gay, tak je akože problém a ešte keď vidíš s tým, že si gay versus pozitívny, tak to už je celé zlé. Ale ja som vždy taký, ja som proste tak vychovaný, že ja chcem žiť slobodne. Mohol som odísť možno do zahraničia, neviem, kvôli tieto diagnóze, lebo sú aj takí chalani, ktorí kvôli tomu odišli, ale proste som chcel niečo s tým robiť. Lebo tým, že som zdravotiak, tak som povedal, že proste to není možné, že lekár ťa odmietne kvôli tomu, že máš HIV. Tak ono to tak pribudalo, potom vlastne hovorím, že proste chcem ísť do toho a ona, že dobre, že tak máš moju plnú podporu a toto som potreboval počuť. Pretože kebyže povedala, že do toho nejdem, lebo proste niečo, tak by som do toho našiel. A vlastne tak to vzniklo, že ja som vôbec nevedel, ako mám som nejakú predstavu, že čo chcem robiť a možno ako. A že chcem týmto ľuďom vrátane mňa pomáhať a hlavne šíriť tú osvetu, pretože u nás na Slovensku sa to vôbec nehovorilo. Možno bola kedy dávno, to určite áno. Potom nastal nejaký boom ticha a zrazu sme tu my a snažíme sa do tej širokej verejnosti vlastne nejakým spôsobom tých ľudí naučiť alebo respektíve obnoviť ten starý vzorec na ten nový, že už to nie je ten rozsudok smrti a že je vôbec na to liečba, čo ľudia absolútne nevedia. A tak ďalej. Takže vlastne takto to vzniklo. Minulého roku, vlastne v apríli sme mali možnosť nejakého komunitného centra, vlastne priestoru a že to je, ako ja som to mal víziu možno o rok, o 2, o 3, o 5. Vôbec niečo takéto mať a zrazu vo februári nám schválili vlastne žiadosť o to, o združenie a vlastne v apríli som mal túto možnosť, čiže bolo to strašne rýchlo. A s jedným veľmi dobrým priateľom sme vlastne tú záhradu, aj teda záhradu, ale to komunitné centrum dávali do poriadku 4 mesiace a reálne sme vyšli niekedy v júli prvou besedou vlastne s Marošom. Chemsex a HIV, teda hovoríme otvorene, pretože to je taká naša filozofia, jedna z mnohých a oficiálne sme vyšli v novembri minulého roku. Čiže od novembra vlastne dodnes za tak krátky čas sa toho udialo strašne veľa. Čo je super, pretože minimálne mediálne výstupy, rôzne prednášky, ktoré mali sme ich veľa, lebo tak snažíme sa nejako aj ten vnútrajšok nastaviť tak, aby sme vedeli fungovať. Takže
veľmi veľa vecí vo veľmi krátky čas, takže som tomu rád. No. To je super, to je super. Takže vlastně ta hlavní činnost, když bych to měl malinko shrnout, ta hlavní činnost toho vašeho sdružení je vlastně, nebo toho tvýho sdružení, nebo já nevím vlastně, kolik vás Je tam to je? naše. Ako zakladatelia na združení musí byť traja, a akože papírovo, a máme teda aj členov a môžu byť členovia. A je nás dokopy asi 15 so mnou, alebo mimo mňa 14 členovia. Ale ako chodia k nám rôzni ľudia mimo členov, čiže nechodia len členovia alebo len členovia, ale prostě je to otvorené pre všetkých. A hlavní teda nebo hlavní činnost je vlastně šířit tu osvětu, šířit ty informace, protože samozřejmě všichni víme, nebo asi většina posluchačů dneska už ví, myslím posluchačů podcastu Gay Guys, protože už jsme se o tom víckrát bavili, ale ta veřejnost třeba ještě ne, že nedetekovatelný rovná se jakoby bezpečný, nebo jak to říct, že už dneska vlastně to HIV a že už je na to léčba, že už se na to vlastně neumírá, že můžou lidi žít normální život vlastně, nebo dost srovnatelný s tím, jako kdyby tímhle onemocněním netrpěli. Takže to je vlastně ta vaše hlavní činnost, šířit teda ty informace. To je jedna z viacerých, alebo taká priorita, pretože osveta u nás, to je gro. Čiže vzdelávanie ako také, a tam určite osveta alebo nejakým spôsobom to šíriť verejnosti, taktiež prevencia, taktiež školenia. Za chvíľu budeme oficiálne testovať. Takže tých strategických cieľov je veľa, ale akože tá osveta alebo to vzdelávanie je akože numero 1. Pretože my na Slovensku musíme začať akože postupne. Nemôžeme ísť proste takto, že bum. A tu to je. Čiže čím viac na očiach, čím viac o tom čítať, počuť, tak tým lepšie vlastně pro celé Slovensko. No a ty už si to možná nakousnul. Otevřeli jste teda komunitní centrum, takže to byl jeden z takových prvních nějakých jako úspěchů nebo z prvních nějakých milníků, že tam můžete teda dělat ty besedy, můžete tam dělat nějaký podpůrné skupiny. Předpokládám, že máte třeba pro lidi, kteří mají nově tu diagnózu nebo řeší tady ty problémy. A jaký jsou další plány? Takže plánujete, jak když bych to možná dal do srovnání s Českem, tak my tady vlastně máme třeba Česká společnost AIDS pomoci, která provozuje Dům světla, kde vlastně těch služeb je jakoby mnoho, ať už je to testování, nebo venerologická ambulance, nebo pak samozřejmě různé další věci. I třeba nějaký, vím, že tam mají nějaký spolupráce, nějaký startovací bydlení pro lidi, kteří jsou třeba nově azylový, přesně tak, nově diagnostikovaný. Tak vy máte nějaký podobný jakoby plán, nebo co máte v plánu do těch dalších jako období? Akože ja tých plánov mám strašne veľa. To ako áno. Len hovorím, za ten krátky čas, odkedy sme, tak sa to udialo veľa. Iné komunitné centrum, chvíľu budeme testovať oficiálne, čo už je podľa mňa úplne zázrak na našej pomery Slovenska, lebo testovať na HIV v nezdravotníckom zariadení vôbec nejakým spôsobom doriešiť, vybaviť a urobiť tak, aby to bolo všetko v poriadku, už to je vlastne veľká výhra. Takže komunitné centrum, za chvíľu spúšťame vlastne ako stretnutia pozitívnych ľudí s týmto ochorením, taktiež vlastne to testovanie som spomínal. A tie projekty, ktoré chceme, je ich strašne veľa. Ako len to financovanie toho, čo by sme chceli reálne robiť, lebo tam sa dá s tým vyhrať vo viacerých veciach. Tak z hľadiska toho, že tie financie nie sú také, ako by sme chceli a tá podpora zo štátu je relatívne nulová, tak musíme ísť postupne na to, čo momentálne máme. Takže... Jak ste vlastne teda financovaní? Financovaní sme z členských príspevkov. Ako nie je to veľká suma, je to proste ročný poplatok a taktiež z darov ľudí. Mali sme prednedávnom kampaň na Donio, to je taká platforma, kde sme vyzbierali necelých 4 000 eur, ktoré chceme reálne použiť a použijeme na tie testovacie kity alebo testovanie a materiály, ktoré potrebujeme reálne tlačiť. Ako keď ja robím tú grafiku, ale tie printy nie sú lacné. Čiže na materiály, ako propagačné materiály versus testy. Takže to je teraz taká tá, z čo sme veľmi vďační vôbec, že sa toľko podarilo vyzbierať. A z takých pravidelných prispievateľov. Akože nie sú to veľké sumy, len tým, že sú pravidelné, tak každé euro je super.
Já jsem koukal na vašich webových stránkách, že vlastně třeba ten členský příspěvek je 30 euro, což vlastně není jakoby mnoho z pohledu toho, když vy potřebujete vybrat na nějaký provoz, že jo, peníze a na všechny tyhle ty věci. A nejsou to levné záležitosti. Z druhé strany je strašně super, že se ty lidi registrují nebo stávají členy a tím přispívají. Stejně tak, že tam máte vlastně možnost přispět online pomocí platební karty, buď už jednorázově, anebo i měsíčně, takže to je vlastně další způsob. A jste financovaný třeba i s nějakým způsobem, nějakýma grantama, dotacema nebo z ministerstva, nevím, jak to přesně na Slovensku chodí. Já vím, že třeba, když jsem to rozebíral tady s Českým domem světla, tak vím, že to není úplně jednoduchý vlastně na ten provoz ty peníze jako sehnat, protože třeba ministerstvo jim úplně té doby, kdy jsme se o tom bavili, peníze moc nedávalo, nebo respektive žádný, takže byli vlastně závislí na sponzorech a nějakých dárcích. Takže jestli na Slovensku to máte třeba nějak jinak, jestli vám tam něco dají. Možno to máme podobne, neviem úplne presne, ako to má Česká republika do detailov, ale u nás, čo sa týka štátnych, či je to zdravotníctvo, školstvo, lebo je to v podstate zamerané aj vzdelávanie na to školstvo, tak je v podstate žiadne. Áno, existuje vlastne Národný program prevencie infekčných ochorení, ktorý bol schválený vlastne minulým rokom vládou, kde je aj teda, áno, je tu HIV a malo by sa robiť toto, malo by sa ísť do väzníc, čo máme teda už aj v pláne, malo by sa robiť toto, ale financie na to reálne není sú. Že ako je tu niečo, čo by sme mohli robiť, čo reálne by mal robiť vlastne štát, ale robíme to my, ale tá podpora zo štátu momentálne nie je žiadna. O chvíľu budeme mať stretnutie aj s ombudsmanom, taktiež mám v pláne aj vlastne s ministerkou zdravotníctva, ale tam je toľko tých aspektov a podnetov, ktoré treba reálne riešiť a ktoré sa reálne roky neriešili a poukázať na to, kde je reálny problém a začať ho riešiť. Kde si myslíš, že vlastně teda jako kde jsou největší rezervy, kde je největší problém, co se týče vůbec tady té problematiky HIV na Slovensku? Keď to mám zobrať z tej pacientskej časti, teda nás, tak je to hlavne prístup alebo zdravotníctvo ako také. V zmysle v tom, že neviem teda ako u vás, ale u nás, ne všetci samozrejme, ale väčšina zdravotníkov alebo lekárov, alebo nazvem to všeobecne, to vedomie alebo povedomie o tomto ochorení je žiadne. Reálne, lebo rozumiem tomu, že ak sa to reálne toho človeka netýka, niekoho laika, tak nemá potrebu si o tom čítať, čo to je, ako sa to prenáša podobne, ale keď je to reálne vyštudovaný lekár, chápame aj to, keď to není jeho špecializácia, ale nejakú tú všeobecné medickové vedomosti mal mať, aj v podstate nemá, tak buď ťa proste reálne odmietne, alebo ti zavrie dvere pred nosom, povie, že má plný stav, alebo si opýta, ak je to zubár, tak si opýta trojnásobok sumy alebo ceny toho výkonu, alebo proste zoberiete ako posledného a tak ďalej. Čiže tam je ten reálny problém, tá stigma v tom zdravotníctve dosť veľká. Přitom by to vlastně měli být zejména ty zdravotníci, že a lékaři, kteří by měli být první, kdo tomu rozumí, když je to z jejich oboru a kdo by měli šířit vlastně tu osvětu taky a vědět, jak se ty věci mají. Já jsem se stal samozřejmě problém i stejně tak u nás v Čechách. Já jsem se bavil s jedním člověkem, který vlastně žije z HIV a asi se to reálně jako lepší, že už je to jiný než před pár lety třeba, ale ten problém je samozřejmě pořád, no, že ne vždycky se setkají s pochopením a zavřelým přijetím. Přitom, když se potom bavíme vlastně o té skutečnosti, tak člověk, který je diagnostikovaný a léčený a má tu nulovou virovou nálož, tak by se vlastně nechal označit za svým způsobem jakoby bezpečnějšího, než člověk, který, když tam přijde někdo, kdo to vůbec neřeší, k zubaři například, tak tam vlastně přijdu, nikdo se mě neptá, jestli mám HIV nebo nemám, že jo, nic se neřeší, normálně mi udělají, co potřebuju a odcházím, ale že vlastně můžu být reálně ten, který s tím už třeba 2 roky žije, aniž by to věděl a má to neléčen a vlastně jakoby v ten moment může být infekční, tak to vlastně nikdo neřeší, takže to je vlastně hrozný, a mně přijde to hrozný paradox té situace, že je to vlastně úplně protichůdný. Je to paradox, je to smutné, je to také nepochopiteľné, hlavne pre mňa, tým, že dobre som zdravoťák, žijem tým, oni sú reálne prvý kontakt vôbec, ak vôbec ti diagnostikujú, alebo čokoľvek to nemusí byť akože reálne o HIV, ale môže byť o čomkoľvek, ale zabudol, čo som chcel povedať, že reálne ten fakt toho, že napríklad moja skúsenosť so zubárom, ja som mal teda zubára, ktorý žiaľ Bohu zomrel,
mal už teda nejaký svoj vek a vtedy som bol reálne plne infekčný a vtedy mi povedal, že dobre, zoberiem ako posledná a povedal, že ale Janko, čo tu riešiš? Ako ja reálne neviem, kto tu sedí. Môže mať HIV, môže byť infekčný, čiže každý lekár by sa mal ku každému pacientovi správať ako k potenciálne infekčnému. A toto mi tak zarilo do pamäte, že to som si proste tak vril a reálne to tak je. A vlastne tohto, čo mám, tak prvé, čo bolo, tak som vlastne písal, že som na tom takto. Tak som tam prišiel a som si sadol, lahol do toho kresla a prvá otázka bola, ale dáte mi polhodinové školenie? Ja. Tak som dal polhodinové školenie, ako funguje. Nedal mi žiaden príplatok, že teda mám túto diagnózu ani nič, len teda podmienku má tu, že vždy, keď prídem, tak si dá teda skafander, no proste takéto ich rúcho, sa všim študuje vrátanie sestričky, čiže úkon, ktorý by som ja reálne mal plus 60 eur za to, že majú ten ochranný odev. A ja som potom vlastne na konci povedal, že inak mohli by si to nosiť všade, teda respektíve pri každom pacientovi, lebo je to celkom sexy. Takže to je taký príplatok k tomu, že človek má túto diagnózu, ešte reálne tých lekárov alebo zdravotníkov musí poučať, že ako sa vlastne teraz k tebe mám chovať, ako teraz som sestrička, teraz mi to povie, že ja neviem, čo mám robiť. Dobre, viem, že som ti zobral krv a teraz začne ten človek rozmýšľať, že čo urobil tak, aby bol safe, alebo náhodou, ak teda prišlo k nejakému kontaktu s krvou, že teraz čo. Že väčšinou častokrát je ten pacient s tým ochorením ten prvok, ktorý reálne edukuje toho. Kterým to vlastně vysvětlí. No? To je výborný. Takže teda to povedia. No. Takže vždy je to o tom, ja vždy hovorím, že treba to povedať s kľudom, lebo keď to povie človek, ako, ja som úplne rozumiem, že ľudia z toho boja, alebo teda chalani babi, lebo povedať to, že mám HIV, nie je úplne easy. A ja sa, že sa toho boja, alebo sa toho obávajú a nevedia to, ako to povedať a vždy hovorím, že záleží na tom, ako to povieš. Keď to povieš so strachom, alebo s nejakým takým, že reálne na tebe vidím, že sa bojíš, tak ten človek sa podľa mňa aj tak tiež možno zlakne, lebo keď to takto vyžaruješ, ak povieš, že máš HIV, tak keď o tom nevie nič, tak sa asi zlakne tiež. Takže treba to povedať s kľudom, treba to vysvetliť, je tu liečba a čo to vlastne znamená a tak ďalej. Takže to je taká moja, nie naša filozofia, ale skúsenosť toho, že ako mne osobne sa nestalo, že ma niekto odmietol, či už som bol na urológii alebo kdekoľvek, ale skôr sme sa vždy o tom bavili, že teda, keď boli s tým OK, tak sa pýtal, že či mali nejakého pacienta, no, že mali a tak. Čiže vždy o tom záleží, že ako to človek podá a akým spôsobom. A chtějí teda naslouchat, jako setkáváš se, jako že jsou rádi, že jim to člověk jako vysvětlí, třeba i když, jo, protože vůbec z principu věci jako vysvětlovat něco lékaři je dost jako, jo, tam když člověk naznačí, já si myslím, tak už je to vlastně takové jako dost napováženou, jako říkat, co si člověk jako myslí. Mnoho lékařů to nevnímá úplně jako dobře, nedej bože, když člověk řekne, že jsem četl na internetu, tak to už padá po stůl, že jo. Takže úplně vidím tu situaci, kdy vlastně teda tam sdělíš třeba, protože ty jsi povinnej vlastně podle zákona, aspoň teda v Čechách to furt je, myslím si, že i u vás informovat o tady ty diagnoze a teď vlastně ještě jim to začneš jako vysvětlovat, tak jak třeba jako reagují, jsou jako tomu otevření, anebo? No, vieš čo, moja osobná skúsenosť sú, ako hovorím s tým zubárom, že teda prvá otázka bola, že dajte mi školenie, hej, že čo mám robiť, ako a teda. Či to bol urológ, tiež to bolo o tom, že sme sa o tom bavili úplne normálne. Ja osobne som s tým nemal nejakú takú akože zlú alebo nepríjemnú skúsenosť, že teraz by bol v šoku alebo čo, ale zase poznám ľudí, ktorí reálne s tým mali veľký problém. Veľakrát, častokrát proste nevidia ten rozdiel medzi HIV a AIDS, že teraz ako alebo vykrikujú na celé oddelenie, že máte AIDS a tak ďalej. Čiže a častokrát tí chalani nevedia, než to obhájiť, ale vysvetliť v tom stave. A im už ani moc nechcú, lebo to ich úplne chápem, lebo ja by som zasa išiel do nich, že ako, ale častokrát to robia tak, že lekár im napíše nejaký papier, alebo teda lekár, ktorý nás lieči a ten papier ukážu tomu lekárovi, že nech to prečíta a tam má všetko napísané, že čo to znamená, je v tom stave a je proste safe. Takže väčšinou to takto riešia. Není to potom třeba vlastně tak, že v rámci třeba LGBT nebo gay komunity vlastně jsou ty lidi líp informovaní nebo mají větší přehled, než v rámci třeba potom jakoby té odborné lékařské komunity, protože mi přijde, že když se tady bavím jakoby u nás v Praze jako s klukama, tak dneska, když někomu řeknu, že je HIV, OK, všichni ví, co to je. Když řeknu někomu preexpoziční profilaxe, PrEP,
tak taky už dneska všichni ví, co to jakoby je třeba z té komunity. A když někomu řekne člověk nedetekovatelný, tak taky ví, co to jakoby znamená. Takže vlastně možná bychom mohli říct, že v rámci té gay komunity jsou vlastně ty lidi jako líp informovaní, než mnohdy ta odborná jakoby No, veřejnost. Maťko, možno to u vás takto funguje, kdežto ja sa neviem, že u nás to vôbec takto nefunguje, ale ja som sa stretol s tým, vlastne, ok, však hejty boli, vlastne sú a vždy budú, lebo žijeme v takom svete, ale tým, že som mal ten profil na Grinde, aj to tam reálne mám napísané dodnes, potom si vlastne dal tam tú tvár a veľmi veľa, čo bol pre mňa úplne šok, že vlastne naša komunita o tom vie, že nič. Fakt, tak som ja reagoval, že fakt, že čo s výnimkám samozrejme, ale vlastne aj ja som na to prišiel, že to je reálne stigma v stigme. To, že som gay a plus versus toho, že som pozitívny na HIV, tak a žijem touto komunitou tak je to taká stigma v stigme, pretože častokrát nevedia vôbec, aký rozdiel medzi HIV a AIDS. Ešte to by som nejak pochopil, ale teda, že ty môžeš mať sex, že čo je to vlastne undetectable, čo je to vlastne nedetekovateľný. A ďalších kopec iných vecí. Čiže u nás je tiež veľmi dôležité venovať sa našej skupine LGBT, lebo tá osveta v tejto, alebo HIV ako takom, ok, týka sa všetkých, ale zrovna, alebo v mojej našej komunite som rádal s tým, že budú vedieť naše všetko, ale minimálne ten základ, že vedia, čo to je a to, že som vlastne na nule, je to vlastne safe a to vlastne málo kto vie. Takže ty, když třeba by si chtěl s někým, i když jsi single třeba, že, tak kdyby si chtěl s někým datit jako na tom Grindru, tak je to vlastně furt jakoby velký problém teda. Je. Tým, že ja to tam mám napísané, ja som vždy taký, že ešte ich upozorním, že či čítali profil, lebo akože na čo ľudia nečítajú. Pozrie obrázky, ale ja to proste vždy poviem, sa vyjdem takým tým, a tým, že som bol aj v telke niekde, tak očakávam, že to pochopia, lebo je to tam dosť zrozumiteľne napísané a bavíme sa o sexe a potom vlastne si čítal profil, že s tým ako OK. Ešte ja zasa musím nejak iniciovať túto informáciu a on, že aha, že takto ne, alebo s gumou, alebo s dvoma, hej, a teď, čiže a potom už buď prelomíme do takého štádia, že buď sa bavíme o tej osvete, alebo bavíme sa o tom, že vlastne ty môžeš mať sex. Takže vlastně místo toho, abys tam našel zábavu na večer anebo životního partnera, tak vlastně tam najdeš akorát příležitost, jak to zase někomu vysvětlit dál. Vlastně. Ako áno, akože ne, že všetci tam tomu nerozumejú, ale veľakrát, v mojom prípade dosť častokrát, je to o tom, že ak aj vedia, niekedy sa pýtam, že kvôli čomu si chcú dať lebo však už neviem, či sa vôbec pýtať, či si zdravý alebo nie, to neviem, lebo ja s tým nestretávam. Tak už len to, že radšej som nemal nič hovoriť a ten rajc z toho, že neviem o ňom vôbec nič, v akom stave je, tak to je akože pre niekoho rajcovné, že ísť do rizika s tým, že ani neviem, čo mu je, ale ako na to poviem, to už to nie je možno zaujímavé. Ten adrenalín tam možno nie je taký, aký by tam možno chcela mať. Ako tam je strašne veľa tých aspektov, čo ja ako dodnes sa snažím nejakým spôsobom pochopiť, že čo je tá bariéra k tomu, pritom je to vedecky dokázané, že sex s pozitívnym človekom, ktorý je na liečbe, je 100-krát safe ako s človekom, ktorý nechodí. Že čo je ten prienik toho, že sa to obávajú, čo na jednej strane rozumiem, a na druhej strane tá vedomosť toho, lebo žijeme sexuálne skoro každý, už každý po svojom, ale nejakým spôsobom áno, tak keď sú minimálne zahraniční chalani u nás a zapneš si Grindr, tak oni vedia proste radšiť sa vysporiadať s takým človekom alebo vyhľadávajú takýchto ľudí, lebo vedia, že je to safe. Ako možno s niekým, kto To jsem slyšel taky na jedné přednášce, že vlastně, když člověk reálně potká někoho, kde je HIV pozitivní s nulovou virovou náloží, takže vlastně ten sex je mnohem bezpečnější, než když mu někdo bude tvrdit, že je negativní, protože to, že je negativní, možná má ze včerejšího testu a neexistuje nic staršího než včerejší HIV test, že? Protože tam všichni víme, že to diagnostické okno je až 3 měsíce, takže v době těch 3 měsíců může být reálně infekční, může mít i vysokou tu virovou nálož, takže jakoby hodně infekční a vlastně je to jakoby nezjistitelné těma běžnýma testama. A to je presne ten príklad toho, že aj keď sú chalani, že OK, ja radšej budem spať s tebou, a napríklad, ja neviem, majú niekoho, ale proste radšej sa vyspím s tebou, že mám tú záruku toho, že odo mňa HIV nedostane aj možnosť SPI,
lebo sme proste pod kontrolou, ale na tej druhej strane je to, že oni nevidia to B. OK, odo mňa nič proste nedostane, lebo ako viem, ako som na tom, a na druhej strane nemám istotu v tom, že či on je OK, či nemá fakt, alebo sú tie syfilis, alebo kvapku a tak ďalej. Čiže oni vidia len to také, že oni majú istotu, že ja som OK, ale ja nemám tú istotu, že oni sú OK. Jasne, no. Vieš, čiže to B málo kedy vidia, že pre nás vlastne akákoľvek iná, či je to kvapavka, syfilis, ktorá je vlastne spojená s HIV, sa správa úplne ináč, ako u človeka, ktorý má len syfilis bez HIV. Čiže tá liečba je možno zložitejšia, náročnejšia a tak ďalej. Takže je fajn byť safe, ale je fajn to mať jasno medzi dvoma ľuďmi a nelen z jednej strany. No tak obecně vlastně vůbec je dobrý dělat nějakou prevenci, takže třeba bariérová ochrana, prezervativ, že jo, vážení a milí posluchači, kondomy a podobně, tak to je určitě jako dobrá varianta, ať už je to tak nebo jinak. Vnímáš nějaký rozdíl třeba i když, nevím, jestli třeba cestuješ, nebo když se takhle s tím Grindrem vlastně vydáš třeba někam do zahraničí, jak na to reagujou? Je tam jako třeba jiná situace než na Slovensku nebo třeba v Čechách? Nevím. Vieš čo, necestujem nejak ako veľa, proste skoro vôbec dobre, keď to mám porovnať, vlastne sme tu od piatku, tak ako je to vidieť, reálne to je vidieť. Tí chalani, zase ne všetci, ale keď to mám porovnať s nami, tak dosť veľké percento vie, čo je vôbec tá ASP, skrátka, alebo undetectable, alebo proste nedetekovateľný na nule. Akože tu to povedomie o tomto je diametrálne inde ako na Slovensku. To sa nedá porovnať, podľa mňa. Můj osobní názor. Já k tomu doplním ještě, co jsem tady měl vlastně rozhovor s jedním člověkem, který vlastně se pohybuje v Čechách hodně a je taky HIV pozitivní, pohybuje se v Čechách a pohybuje se v Německu a ten třeba vlastně říkal, že v Německu je úplně v pohodě, jakože není problém. Tam všichni jako víceméně, že může klidně říct, že všichni jako vědí a že když někomu řekne, že je HIV pozitivní na nule, takže vlastně s tím jako není problém, ba naopak jsou mnohdy jako by se dalo říct spokojenější, kdežto, že v Čechách to teda takhle růžový rozhodně není. A teď, když to vlastně dáme do té geografické souvislosti až k vám na Slovensku, tak vlastně ta situace teda je ještě významně teda náročnější. Takže tam máte ale mnohem víc práce. To je dobře, že jste teda občanské sdružení založili a můžete šířit osvětu a je to určitě dobrý směr. Áno, ako veľa ľudí si myslí, alebo mi hovorilo na začiatku, že čo s tým vlastne chceš riešiť so Zetkom, však ako, čo tam chceš riešiť reálne, však HIV a čo tam, však tam není čo. Ale keď sa do toho človek, hlavne keď s tým človek žije a vidí tie nedostatky a vlastne tie veci, ktoré sú okolo toho, to je akože strašne veľa roboty. Zdá sa to byť akože čo je na tom také zložité, ale minimálne už len to vysvetľovanie a tá neustála mantra, laicky povedané dookola, že čo to vlastne je, čo to znamená a je dosť náročná a hlavne vypnúť tú hlavu v mojom prípade v tom, že dobre je to kvázi moja práca, ktorá ma aj reálne baví. A dokonca je taký bizar, že tým aj žijem a reálne ma ten vírus fascinuje, ako sa chová. V podstate s tým žijem non-stop. Jaká je situace třeba u vás na Slovensku, co se týče preexpoziční profilaxe, neboli PrEPu teda? Máte to tam, funguje to tam, znají to lidi? Máme to tam už 2 roky. Akože tak predtým sa to dalo samozrejme nejakým spôsobom objednať, vybaviť a tak ďalej, ale teraz máme preplácané v plnej výške, čiže pacientov doplatok je 0 eur a preplácajú to dve poisťovne, Všeobecná zdravotná poisťovňa a Unión v plnej výške. Dôvera momentálne zatiaľ nie, tam je doplatok do 80 eur, nejakých 78 eur za krabičku alebo škatulku mesačnú. Čiže toto je u nás veľký prelomový pokrok v tom prepe. Viem, že vy to máte platené. No, vy jste na tom teda lepšie? Vy jste na tom lepšie? Aspoň niečo. Teda když má člověk správnou pojišťovnu, evidentně slyším, protože v Čechách PrEP jsou ty PrEP centra, mimo jiné jedno je teda v Domě světla, tam nefungují všechny pojišťovny, pak je to v nemocnicích, kde teda fungují většinou všechny pojišťovny český, ale nemění to nic na tom, že samotný ten přípravek v lékárně si člověk musí zakoupit vlastně jakoby za vlastní, stojí to zhruba 600 korun, což je nějakých 20, když to přepočtu na eura, nějakých 23 eura nebo celým, něco takového. Tak v tom sme trošku možno lepší. U nás je to zadarmo a u nás to dávajú len v infektologických ambulanciách pre liečbu HIV. Čiže Bratislava, Košice, Martin, Banská Bystrica a Nitra. Takže dostupnost jenom ve velkých městech. A je pravda, že v Čechách jsou to teda taky spíš jenom krajský města, kde se k tomu člověk dostane.
Ale u nás je to reálne vlastne v tých klinikách infektologických, ktoré liečia HIV pacientov. To je asi shodný. To je Ano, tady taky tak. tak Tady je to, normálne. že oni vždycky říkají, že je to jako prep point. A No. jsou k tomu takový jako chciprep.cz webové stránky a jsou to vlastně, tady ty prep pointy jsou jakoby součástí těch HIV center na těch infekčních klinikách většinou. Takže ta situace je dost podobná. To jsem docela rád, že to takhle slyším, že na Slovensku to je vlastně placen, protože když jsme se bavili, jaká je situace třeba v Německu nebo vůbec na západ od nás, tak tam většinou to jako, nechci říct, že to hází z balkonu a rozdávají, ale vlastně to tam tak trošičku jakoby vypadá. Co se týče třeba situace běžného testování na ostatní pohlavní choroby, jak to tam u vás funguje, běží, když chce člověk třeba i preventivně dorazí do nemocnice a řekl, že by chtěl takovýhle testy udělat, je to vůbec možný, nebo jak na ně koukají? U nás vlastne otvoríme teraz vlastne náš checkpoint, čo skoro sú súkromné sektory, ktoré sú platené. Tí balíčky od syfilisu, vrátane HIV, alebo sa dažo na HIV. Je to tuším nejakých 15, ak chceš taký široký balíček, tak 30, ak sa nemýlim. Neviem, či to možno nie je viac. A potom máš Národné referenčné centrum pre prevenciu HIV a vlastne to je všetko. Akože sú, áno, v tých krajských mestách regionálny úrad verejného zdravotníctva, tam je to tiež. Niekde tam poplatok je, niekde teda je nulový. Ale je. Takisto podľa mňa, mne to zistí všeobecný lekár, je úplne v poriadku podľa všeobecnému lekárovi, že chceš test na HIV. A našu snahu je vlastne docieliť v rámci preventívnych prehliadok, zakomponovať u všeobecného lekára aj preventívnu prehliadku alebo odber na HIV. Je úplne v poriadku to povedať a nebáť sa toho to povedať aj všeobecnému lekárovi. Co se týče testu HIV, tak to vím, že i v Čechách může člověk jakoby u praktika, ale když jsem třeba měl na mysli testy jakože na ostatní pohlavní choroby, jako třeba kapavka, syfilis a podobně, tak... To som myslel. Tak to třeba vím, že u praktika úplně v Čechách člověk nevybaví, že musí většinou jít Áno, na urológ a tak ďalej. venerologii nebo něco, nebo dermatovenerologickou ambulanci. My jsme vlastně řešili, jaký jsou teda největší problémy z tvýho pohledu, z pohledu pacienta, a když bys to měl shrnout jako z pohledu jako společnosti obecně, co se týče, jaký tam vidíš vlastně největší problém? Je to jenom ta informovanost, nebo tam vidíš ještě něco dalšího? Je to tá neinformovanosť v tom, že sú zaciklení v tých starých vzorcoch spred 35 plus rokov, vlastne ako to bolo, a nemajú to povedomie o tom, ako to je teraz. OK, možno sa o tom nehovorilo, nemal to niekto zapotreby riešiť, ale veľa ľudí, čo vieme podľa tých prednášok a čo mi píšu, tak vôbec nevedeli, že na to je liečba, že ten človek reálne, keď berie liečbu, vie fungovať úplne plnohodnotne ako ktokoľvek iný. A toto je pre mnohých ľudí strašne veľké boom. Že toto akože vôbec, ako vedeli, že OK, Freddy a tak ďalej, ale že vôbec na to je liečba a tak efektívna, pokiaľ je ten človek dlhodobo stabilizovaný, tak toto je pre nich dosť taká zaujímavá informácia a teda o tom sa bavíme a hlavne tá stigma. To je, či už je to, čo sa týka nás osobne ako pacientskej časti, alebo to je života ako takého, lebo od stigmy vlastne po diskrimináciu toho, a to už je, ešte o to viac, keď je to spojené s LGBT, vlastne gay versus HIV, od vlastne psychického stavu toho človeka, prijatia, neprijatia, povedať to partii, príjmem a nepríjmem. Je to tak široké spektrum rôznych stigmatizujúcich prvkov, ktoré náš život reálne nie je ťažký s týmto ochorením, ale tí ľudia, ktorí nám kvázi dotvárajú alebo dopomáhajú v odzovkách spríjemniť ten život s týmto ochorením, tak to je ten problém. Nám osobne sa s týmto ochorením nežije, že zle. Lieky sú super, pokiaľ je fakt človek stabilizovaný a zodpovedný voči tej liečbe, tak nemá žiaden problém. Reálne sa dožije reálne zdravého veku, alebo priemeru, alebo nie sú tam ani nejaké veľké, ťažké vedľajšie účinky, pretože lieky sa vždy inovujú tak, aby tie vedľajšie účinky boli čo minimálne, alebo najmenšie. Čiže tam nie je žiaden problém s tým, že by mal reálne problém s liečbou nejaký človek. Len ten prístup tých ľudí k nám. Takže vlastně větší problém než samotný onemocnění je spíš ten společenský rozměr. Ta stigmatizace, to jak vlastně, kde člověk všude jako narazí, jaký s tím řeší jako problém, takže by se dalo
potažmo říct, že spíš jako v té úrovni nějaký psychiky a podobně, protože to samozřejmě musí být strašně stresující, když pak člověk by měl jít jakoby na nějakou běžnou záležitost jako lékařskou nebo zdravotní a místo toho, aby řešil ten bolavý zub, tak vlastně přemýšlí, jak tam bude na recepci s nějakou číčou domlouvat, že vlastně teda je HIV pozitivní a jestli to vůbec objednají, nebo jestli to bude stát víc peněz, nebo co se bude No presne, úplne rozumiem tým ľuďom, keď to nepovedia, aj keď je to v podstate ich povinnosť. Ale na druhej strane ten strach toho, buď si na to človek nemôže dovoliť, keď mu povie, že trojnásobok viac, to je prvá vec. Druhá vec je tá, že radšej to nepoviem kvôli tomu, inak sa možno bojím, inak na to nemám a možno to ani zo seba neviem, akým spôsobom povedať. A toto sú tie veci, ktoré im absolútne nezazlievam, pretože nie je to úplne easy to vôbec povedať, pretože poznám ľudí, o ktorých to viem iba ja a reálne povedať niekomu, že mám HIV, to je, mne sa to povie možno ľahko, ale človek, ktorý možno psychicky nie je s tým vysporiadaný a hlavne s tým bojuje dlhé roky, čo není fajn úplne, treba to jednoducho prijať, ten život komplikuje presne tí ľudia, že a zase nemusí to každý hovoriť, že mám HIV. Pre mňa je to také, že keď niekto povie, že má nádchu, tak ja poviem, že mám HIV, ja to neriešim. A zasa sú ľudia, ktorí nemajú tú potrebu o tom hovoriť, čo je úplne v poriadku. Na druhej strane vždy im hovorím, že je úplne podľa mňa v poriadku to hovoriť lekárom už minimálne z toho dôvodu, že ak príde k nejakej liečbe, že niekto je chorý na niečo iné a nevie o tom, že má lieky na HIV, aby to nevznikla zbytočná interakcia nasadenej liečby versus lieky na HIV. By sa to mohlo nejak ovlivniť. Áno, veľakrát to môže robiť veľkú škodu, alebo proste nie moc dobre. Čiže minimálne z tohto hľadiska je to dôležité povedať. Ak teda už reálne ide k nejakej liečbe. Inej ako tejto. Já vím, že to byla hodně diskutovaná otázka, jestli vlastně tady tu povinnost informovat toho lékaře jakoby tam furt jakoby mít. I vím, že se v té lékařské obci, že se o tom hodně mluvilo, že ty furt na tom jakoby trvali. Přitom pak bylo plno hlasů, že vlastně to je nepodstatný, že když je člověk vlastně na té nulové virové náloži, takže vlastně pro toho zubaře to třeba konkrétně, když vezme toho zubaře, není takový riziko, aby ho o tom musel jakoby informovat. Ale vím, že to tam skáka furt zatím zůstává, že ta povinnost informační je. Náš čas se pomaličku naplnil, takže teď ještě, než se posuneme do naší krátké bonusové části, kde se teda budeme bavit ještě o tom, že vlastně HIV pozitivita je pro určitou malou nějakou menšinu, nebo může být pro někoho i nějakým způsobem nějaký, řekneme, fetiš, nebo něco, co ho jakoby láká, že jsou tady mezi náma tací jedinci, tak to probereme v bonusové části, ale než se dostaneme do bonusové části, tak ještě prostor pro tebe, jestli chceš něco zkázat posluchačům, říct něco, co nezaznělo, nebo něco, na co jsem se nezeptal. Vieš, toto je vždy taká otázka, že v tejto otázke by som bola strašne veľa odpovedí podnetov, ale vybrať možno tú správnu. Ja vždy hovorím, že snažíme sa byť všetci ľudia, pretože žijeme v dobe, ktorá je, aká je, to vieme každý. A proste nerobíme si navzájom zle. Neřešíme to, že či niekto je gej, lesba, hetero, má rado to, ono, hen tamto. Proste vždy pozrieme sa ako na ľudí, ktorí sú ľuďmi a ne na človeka s nejakou chorobou alebo ochorením. Alebo orientáciou. Proste buďme ľuďmi. Buďme ľudskí. A rešpektujeme navzájom sami seba. To je asi... To krásný. To je myslím, že úplně úžasný závěr. Takže vážení posluchači, vy, co jste s náma poslouchali, tak díky, že jste koukali, poslouchali. Nás už teď čeká bonusová část na Forendors pro ty, co si podcast předplácejí. Vy, co si nepředplácíte, klikněte na odkaz pod epizodou, můžete klidně začít a poslechnout si i tu bonusovou část. Vy, co nechcete, tak se nic neděje. Mějte se krásně a zase za týden ahoj u dalšího podcastu. Tobě ještě jednou poděkuju, že jsi přišel. Jsem strašně rád, že jsme to mohli probrat, že jsme získali vhled, jak je to třeba na Slovensku a určitě přeju jak občanskému sdružení, tak i tobě osobně hodně úspěchů, abyste šířili tu osvětu, aby se těm, co žijou z HIV, žilo co nejlépe, protože vůbec nevidím jediný důvod, proč by se jim mělo žít nějak jinak než všem ostatním, protože jeden nemá nohu, druhý má HIV a třetí třeba má něco úplně jiného, co ani nikdo nevidíme. Takže to mi přijde absolutně jako přirozený, že skák, aby se všem mělo žít stejně dobře, takže držím palce a za mě je strašně super, že to děláš. Ďakujeme. Tak jo, mějte se krásně a my pokračujeme teda na Forendors.